Je tu letný servis poradne krásy Šereď. Ako vidíte, počasie nemôže byť úžasnejšie. Ja som verná svojmu latexovému korporátnemu kostýmu, aj keď je na 35 stupňov Celzia. Pani Erika, no, teda, čo sa nám toto stalo? Ako vidíte, pani Erika si užíva leto dokonale. Ja ju musím zakryť, aby ste nevideli jej nahotu. No tak není to nahota úplná, má na sebe plavky, ale nechceme vám ukázovať veci, ktoré by nemali byť priznané. Jaj, leto je úžasné. No. Pani Ľudská, ja si to neviem vynachváliť. Nie nad krásne letné počasie. Milujem vodu, zvieratka, keď štibocú, vtáčkovia behajú srnky. Ja milujem napríklad všetky tie sladkosti, rozkoše leta. Ja tu mám pre vás, pani Erika, práve preto, lebo viem, ako milujete sladkosti. Nanuk. Zlatík, a to ste vedeli, že mnoho ľudí v súčasnosti veľmi nepekne, povedala by som až šeledne, hlizie do tých nanukov. Mimochodom, prečo sa to tak hlúpo volá, že nanuk? No, to som rada, že sa to pýtate, lebo to má veľmi zaujímavú históriu. Samozrejme, to, ako negustiózne do toho Slováci hryzú, to si nemusíme hovoriť. Nanuk, priatelia, Nanuk, muž severu, bol názov prvého dokumentárneho filmu, ktorý bol kedy natočený. Bolo to v roku 1922 americkým režisérom Robertom Flanagym. A Nanuk, keďže sa tam volal ten hlavný hrdina Eskimák, tak potom v Československu tak začali nazývať aj túto mrazenú pochuťku. Ale neblbnite, no to je tak kúzelné. Kúzelné. A teraz, pani Erika, ukážte, ako by mala jedna distingvovaná, elegantná dáma hrísť do tejto ľadovej pochuťky. Nedáte si poklad? Ja ďakujem, ja držím dietu, ale vy si môžete dovoliť, vy ste tip-top. Zlatík, no tak v prvom rade ty sa musíš okúpať, keď siahaš po nanuku. Potom si, Zlatík, opatrne zahryzneš tak, aby zvyšok čokoládovej polevy ostal neporušený. Nie, že niektorí to doľajú a potom ostane ten nanuk takýto negustiózny. Pozrite, Ľudská, no tak to sa nedá. Úplne ma až bolia oči. Nie, to sa nedá. Zlatík, čiže gustiózne zachovávam ten palický tvar, neporuším tú čokoládu, lebo ináč sa mi to roztečie. Kvapne mi to na kostým, ešte šťastie, že pani Lucia má vodotesný. Miláčik, a vy ako prázdninujete? Ja, pani Erika, mne je fantasticky. Ja tvorím, ja oddychujem, ja s vami tu takto trávim pri bazéne, leto mne je super. No my klábosíme, my si užívame a rozoberáme aj našich klientov, ktorí už sú zahojení, ktorí už nechodia na naše školenia. Kontrolujeme ich, to treba povedať, máme ich všetkých pod dozorom a chystáme sa s pani Erikou na jeseň, preto lebo vtedy to rozbehneme ako párny valec. Miláčik, ale zatiaľ ešte, kým príde búrka, povedzte mi. Ste rozmazaná, pani Erika. To je, hádam, prvýkrát.